Zrala som odhaleným. Viem, že zniem ako 8-ročný, ale vek aj tak nejdem odhaľovať. No a rovno tu máme tombolu vo World of Tanks Blitz. Ak takto hrávate, tak môžete vidieť, že mám celkom slabé tanky. Ale to nevadí. No a ja by som dneska chcel získať nový tank. Neviem, či ho chcem získať za zlaťáky alebo tak, ale proste chcem dneska získať tank. No, tak môžem rovno zahrať tombolu. Ne, slabota. OK, tak aspoň čo som získal. Idem otvoriť ešte daily kontejnery. Tu možno ešte získam tank. Alebo nie, nevadí. No a rovno idem hrať. Tak. No a ja už som tu spawnutý, rovno na mape. Takže idem rovno. Ako môžete vidieť, nie je tu voľaká grafika, ale tak je to dobrá hra za mňa. Takže nemusíme sa sťažovať. Tu je Yamato. Dobre. Už som ho trafil, prvého. Kde ty chceš ísť? Aha, on už nie je na lodi. Opa, dostal. A toto by som dal len také krátke video, bitvu a to je všetko. Aj keď som síce povedal, že chcem získať taký tank, ale ja dneska idem na oslavu ku kamarátovi, takže nemám veľmi čas. Fúha, on mi dáva rany, ale dosť solidné. Takže ja ho teraz musím vypnúť. Dobre, neprebil ma, to je šťastie. To je šťastie. Dobre, mŕtvý. To je dobre len. Nesmiem trafať proste do tých červených častí, lebo to je proste pancier a neprebijem ho, takže skúste si stiahnuť, toto je fakt dobrá hra. Som mŕtvý. No a to je z tohto brutálne krátkeho videa všetko. Takže čaute ľudia, lúčim sa s vami. Čau.